Čaute, vítajte pri videu. Timo ide robiť triky. Že Timo? Čaute. No moc ho není vidno, lebo je tma. Ty kokos, to si dobre spravil, bracho. Tú loptu iba je vidno. No a teba niekedy. Kubo je tu aj samo. Počkaj Timo chvíľu, Timo čakaj. Tam sú na kopci tí dva feťaci. Čau. Tak Timo robí triky z Afriky, úplne ťažké. Že Timo, ja hodím oberem ho, vidíte? Tam je lopta. A tu je Peťo, pozdrav sa Peťo. Ja nenatáčaj. Však som ťa nenatočil. Ja som natočil len to sama. No tak. Není moc ťa vidno, Timo. Čau. Čau, samo je tam. Ten feťak. Duša. No, Timo rob lepšie triky. Prečo ideš? Môžeš. Čaute. Na rade je ďalšia 15 kg český hovoriaci bruneta, čo... Tiež idem asi. Ideš ku mňa? Čuču, motherfucker. Pozrite na tú nahrávku, natáčajú. Úplne fejkové. Pozrite na mňa. Koľko budeme natáčať? Nahraj mi. Dobre. Henau, vykopnem, uvidíš, jak to bude. Počkaj. Timo. Timo. Fuck. What the fuck? Motherfucker. Dobre bola vidno tá lopta. Čaute ľudia. Dnes sme videli, že skončili. Cusák. Dajte like. Odber... A niektorí kokoti mi dajú dislike, tak ich zabijem. Čaute.